hodne veľké fukoty dnes. Ty kokos, ma sfúklo už tu. Dobre. Dal som Miloškovi telefón, že nech sa vidím aj z boku na týchto dvoch, ktoré sú vlastne na konci table liney. Tak sme vedali. Hopla. Nemoc dobré. OK. LTT. Si Fanny Endurko, aj tá dvojka na začiatku, stále sa k nej neviem odhodlať. Ne. Ešte není ten deň. Hop. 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 Je to už extrémne rýchle. To sú tie dva. No, tak konečne bol aspoň ten druhý. Si kúsok éru. Hop. Kokos, ale to tlmenie si tiež budem musieť zvyknúť. Hop. Hop. Pomalíme. OK. Opla. Dobre. Už ide ten mini dropík. Aj. Ešte keby mi tak išli už trošku klopky, že? Onovko. Dobre. Aký vietor, ty kokos. Dobre. Trošku prepali, teda prepali na moje pomery. Kokos, si točky budú nadlho. Naraz iba štvrtý.